Máme. Fíha. A už aj ciká. Chlap ako sa patrí. Skoro na mňací hasič. Čo sa dusí? Či? Nie, Nie, tak to musí popredovať. No. Podľa pochváši. Takže to môžeš s váhou odfotiť. Trikrát 100. Počkajte si, keď vám naskočil do tebe. Trikrát 100. Dobre. Trikrát 100 je tak viac? Viac ako Olivia. Super váha. Si ako celebrita. 49 cm meria. Sa na mamu podobá. Krásne. Chlapec. Takže to by Hej, hej. 35 hlavka. Tri hrudníček. Čau, drobec. No toto je pekná fotka aj s tvojou rukou. S obrovskou. Super. A to ste riadne rýchlo zistili. 5 minút? Ste tam boli? No, to tak. Šikovní sú všetci. No. No, už aj zývaš, potom to budeš chraptoš. Čau, mama. Jednoznačne. Čo to si? To je Gerek. Že by? No. Krásne. Brady Janka, šlak. Možno po mne. Také bolo aj prvé dieťatko? No, podobné. Vôbec nemal vlásky. Dievčatko má to, ne? Ešte keď bude oblečený, tak to